Tekvice, kalerábi giganty, kapusta, na ktorej zdvihnutie potrebujete obe ruky či plody raketníka, ale aj biela fazuľa i usušené bylinky. 65 miestnych drobnopestovateľov prinieslo to, čo sa im v záhradách urodilo. Sme radi vôbec, že toľko úrody máme, koľko máme, lebo aj rok nebol dobrý. To skoré teplo, v júni. Teda potom prišla zima a teraz znova teplo. Tohto roku bolo veľa paradajek, papriky bolo veľa, mrkva je pekná, zemiaky boli pekné, jablko bolo veľa, ale väčšinou opadala. Záhradkári pestujú ovocie a zeleninu pre vlastné rodiny. Využívajú každý priestor za svojim rodinným domom, tak ako rodina Ivanových. Rozberať úrodu a porilovať, no. Čo iné. Tam čierna redkev ešte bude pekná. Švikla je, mrkva je dobrá. Kým pôvodne sa na Šeriši pestovali hlavne zemiaky, kapusta, koreňová zelenina a z drevin jablká a slivky, do regiónu prenikajú aj záhradkárske novinky. Prichádzajú nové druhy ovocia, goji, šizandra, ďalej mini kiwi, špeciálne odrody viniča, bezkôstkové. Šariš nie je vinohradníckou oblasťou, ale hroznu sa tu pestuje už v mnohých záhradách. Milan Marchevský v Ľuboticiach si z neho vie vyrobiť aj 100 litrov vína. Hrozna mám dosť. Bude nejaké vínko červené. V okrese Prešov je zaregistrovaných viac ako 2000 záhradkárov. Svoju úrodu nepredávajú, stačí len pre ich rodiny. Pestovateľský priestor je v záhradkárskych kolóniách malý, zväčša len 4 áre. Diana Murdziková, RTVS.